školského roka. Toto stretnutie je naplnené radostným očakávaním vytúžených prázdnin, no i kvapkou smútku, pretože sa musíme definitívne rozlúčiť s vami, našimi deviatakmi. Určite každému z vás predbehne pred očami tých úplných 9 rokov. Neboli to vždy roky ľahké, no boli krásne a hlavne veľmi dôležité. Veď si len spomeňte na tých ustrávených... Ako si to vystrašila? Prečo si taká smutná? Nemôžem ísť na bál. Ale ty môžeš ísť na bál. Ale ja nemôžem ísť na bál. Ale môžeš. Tak okej. Daj mi krásne šaty a topánky. Som taká šťastná. Ale môžeš tancovať aj do polnoci. Však to ešte len začne. No tak fajn, pojedli. Okej. Popoluška ide na bál. Som krásny princ a som taký krásny. Je taký krásny. Ja viem, ideme si zatancovať. Našli sme to okno. Získané. Dajte si popol. Ako prvá k nám pristúpi Daniela Gavaľová, ktorá prezentuje módu pre tehotné. Aj tak je stále štýlovať. Hneď za ňou ide Martina Piatková. Tak toto má vyzerať. Marcela Ždiňáková. Ako posledná prichádza Davidka Zajacová, ktorá prezentuje nový outfit od Gucciho. Poďte k nám, dámy, bližšie. Pýtam sa vás pár otázok. Davidka, povedzte nám, čo je pre vás v živote dôležité a čo by ste chcela dosiahnuť? Za niečím zvláštnym do záhrad, kde nie je kríž, kam sa to blázniš, nestíham s tebou ísť. Spomaľ máš pri vysokú rýchlosť, vnímam ju len čestným zmyslom, mám závrat. Náhlim sa po tvojom boku a mám už dosť zbytočných pokrúh, mám sa báť. Za niečím Stal tam vanal s majetkom. Bol tam kráľ i kráľ
Na majetku švíne, krávky. Lepšie to jak u rozprávky. Náš kráľ syna chce, dzice je však na ceste. Rúžené meno budze, radujú sa všetké ľudze. I prišiel ten veľký deň, kráľovnej sa splnil sen. Kresťany sa chystajú, všetké dačo dávajú. 3 súdičky pozvali i šumne im vytáčajú.